Skôr, než začnete pridávať obrázky na svoju webovú stránku, je potrebné uvedomiť si, že veľkosť obrázku veľmi ovplyvňuje rýchlosť načítania stránky. Preto je dobré každý obrázok predtým, než ho umiestnime na stránku, orezať na správnu veľkosť a takisto zmenšiť veľkosť jeho súboru. Ako to urobíme? Použijeme na to jednoduchú webovú aplikáciu Pixel, kde načítame obrázok, ktorý si chceme upraviť. Prvý krok je upraviť veľkosť obrázka na takú veľkosť, ktorá je optimálna pre našu stránku. Prvý krok, zmeníme si jeho šírku. Pre parallax efekt je potrebné mať šírku 1280 pixelov a výšku 768 pixelov. Orežeme si ho s orezávacím nástrojom. Posunieme buď smerom nahor alebo nadol, podľa toho, ktorú časť obrázku chceme mať. Tým, že sme si orezali, môžeme si ho uložiť na svoj počítač. Stiahneme si ho. Ja tam vždy za obrázok pripíšem M, tým pádom viem, že ten obrázok už je upravovaný. Druhý krok pozostáva z toho, že si zmenšíme jeho veľkosť ako veľkosť súboru do Tiny PNG. To je aplikácia taktiež zdarma na webe, ktorá nám ušetrí obrovské množstvo priestoru a samozrejme zrýchli aj stránku. V tomto prípade sme ušetrili 24%, čo je pekné na JPG súbor, ktorý už je komprimovaný. Prajem vám veľa úspechov pri tvorbe stránok a takisto pri úprave obrázkov. Ahoj!